Bylo bát. Aj ty, Sofie. No, aj ty. Sofíka. Hej, hej. Ja budem behať stále dokola. Nestíha otáčať hlavu. Akože rýchly mám foťák, ale takto to nestíha. Nedá sa. A teraz pár. Nedá stihnúť. Stále z ňou pár, aby videla. Aj ty robáš, Sofie. Bum, aj Sofie urobí bum. Áno? Bum. Urobajte pár. Sofie, Zjem, ja som strašný. Ona sa potrebuje k tomu stolu dostať a postaviť sa. No, utekaj, ona ťa bude chytať. Lebo ťa žije. No, utekaj. Takto musíš na tú stranu, ona nevie naopak. Dobre. No, utekaj za mnou, no. Aj pozor na Sofiu. A že nezhodíte pre Boha. Ja nechceš. Stačí. Ty prsty máš také, jak naša Sofia má presne také prsty na nohách. Tá Marka. Pozor! Kde ideš, ty môj malý tlmej? Poď, Sofia, aj ty budeš utekať za nimi. Poď. Chytajte nás, dievčatá. Hop, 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 hop. Áno. Po špičkách. Hej, jak maletka. Utekaj, tu si podstane. Ešte, no, utekajte nám naproti. No, utekajte. Tamarka, utekaj. A teraz... A teraz mňa. No, a teraz teba, no, utekaj.